Ahoj lidi, dneska budeme hrať katalóg Avatar a idem robiť s kamarátkou. S kamarátkou ideme robiť nás v realite, ona bude robiť mňa a ja budem robiť ju. Yeah. No a no, tohle som ja. Teraz takto skáčem, ja. Tady je moja kamarátka. Ona teď skáče. No a jdeme teda dělat. No. Čiže tak. Ahoj ľudia, ja som jej kamarátka a dnes teda budem robiť s mojou kamarátkou, čo vám natáča videa. No takže ideme na to. A proč tak? Hej jo. No dobre, môžeme začať a ja by som začala, že ty budeš robiť mňa a ja budem robiť teba. OK. Dobře, môžeme začať. No, ja by som si dala preč tohto avatara. Aj ty, že? Dobře, ale musíme ísť preč. Čiže ja jdu tady. Dobře. OK? Ulož si toho tvojho avatara, aby si mala. Dobre. A lidi, dajte like a odber. Dobře, lidi, dejte like a odber. Ja musím ísť preč, aby som ho nevidel. Aj tak ho nebudem vidieť, čiže to je trochu jedno. Ale čiže tak. No, začala by som tým, že to bude úplne normálne. A ideme teda, akože ja idem na to, že si dám preč tohto avatara. Dám si svojho, protože proste môj je super. No určite, fakt nie. Neodporúčam. Dobre. Idem si dať všetko preč. Úplne všetko, aj hlavu a blbosti. Proste je to úplne super. Nevím proč. Takže môžeme si nechať to len modré. Nevím, co zatiaľ dělá moja kamoška. Ale dobre. No, ja by som šla na to, že ona... Čiže môžeme začať s tým, že dáme nejakú hairstyle, na nás také niečo rozpustené. Mohla by som dať akože tieto haircuts. Ale toto je mega drahé. A nevím proč. Dobre, dajme tomu. Ona nemá takú vysokú hlavu. Takže ja nevím, co mám. OK, tady to vyzerá dobre. Tady tá hlava, či čo to je, neviem, čo to je, nejaká typka, neviem. Kamo. Dáme si... Oh my gosh, tak toto je super. Neviem, toto nenosí. Toto, neviem. Dáme tomu, že dajme toto. A dobre, to by šlo. Neviem, co také. Ja by som to mala už za chvíľu. OK, ja som urobila úplnú blbosť. Ale nevadí, lebo dobre. Tieto hairstyly, OK. Čiže podobá sa to? Áno, podobá. No, trochu. A bude to v pohode. No, dobre. Takže dáme takhle a šla by som, že by to bolo v pohode, keby som dala tohle. A to by bolo akože v pohode. No. Dobre. Furt to hovorím v pohode. No, dobre. Môžeme sa vrhnúť na outfit. Katalóg a dáme closing a všetko, nie. Dáme tomu, kamo, čo také ona nosí? Dobře. Hej, kamo. Dobře, tohle, ja by som mala hotovo. A ty? Ešte nie. Aha, dobre.
Ty si ani nezačal, že? No ne. No dobře. OK. Tak ale removni si to, jo? OK. Jo. Ty ma ešte nevidíš, že? Ne, nevidím. Mohla by som začať teda tebou. Môžeš, ale kam? OK. Jo, tak ja začnem. Dobre. Akože vieš, ako vyzerám, že jo? Jo, vím. Dobre. Kamo, veľmi brown head. Jo, OK. Dobře. Niekedy aj moja kamoška natáča na môj kanál. Čiže tak. No a ona niekedy mi robí tiež videá. Čiže je to v pohode. Dúfam, že mi nedá akože niečo hnusný. Akože, jo. Pretože to by bolo hrozné. Akože to by bolo mega zle. Zle od nej. Pretože ona mne dobre pozná. Ona mne pozná. A aj môj brácha chce delať, čiže neviem, kto jeho bude robiť, ale asi on, neviem, čo bude robiť, ale je to v pohode, že jo? Jo, je to v pohode. Dobře. Dobre, mohla by som... Dobře, máme tu... No teda, no dobre. Ja by som šla do toho. Ale prosím, neurob ma hnusnú. Dobre. A je tu inak aj môj bracha, delá divné hlasy, čiže je tak... Je divný.